Ja keď každý úl skontrolujem, tak samozrejme všetko zapisujem, aby som v tom nemal nejaký chaos, že do nejakého zošita alebo tak mám vlastne každý svoj úl má keby takýto úlový výkaz. Ja som si to, našiel som niekde takúto tabuľku, ale upravil som si ju dosť podľa seba, že čo tam potrebujem vpisovať. Dôležité je, že zapíšem dátum, kedy som robil a čo som robil. Ja si to píšem tak v skrátkach, ale ja už viem, čo to znamená, to už na každom, že aký ten spôsob si nájde. Takže píšem dnes 7.4. Dal som stavebný rámik, tak napíšem plus SR, to už viem, čo znamená. A napíšem, že som preusporiadal plodisko, ale to si napíšem iba akože pre USP. Mám tu také kolónky ďalej, že v každom tom úkone si viem zaškrtnúť M alebo V. M je, že či som videl matku a V, či som videl vajíčka. Takže teraz si zaškrtnem, že som videl vajíčka. Matku som nevidel, lebo som ju nehľadal. Bolo to teraz vlastne zbytočné ju hľadať. Prečo si to vlastne zaškrtávam? Je to kvôli tomu, že keď sem napríklad prídem o týždeň robiť prehliadku a zistím, že sú narazené núdzové matečníky a minule som tú matku nevidel, tak znamená, že dosť veľká pravdepodobnosť, že som ju nejako nechtia s manipuláciou pripučil. Hej? Ale ak náhodou, ako som dneska už robil v jednotke, takže tam som si zaškrtol aj matku, tam som matku videl, takže ak náhodou tam prídem o týždeň, budú tam nejaké núdzové matečníky, tak viem, že ja som tú matku na 100% nezapučil, pretože ja keď zbadám v úli matku, tak vychytím si ju do takejto klietočky. Toto je najlepší pomocník včelára, stojí to asi 3 eurá a zachráni to životy mnohých včelých matík. A to tým spôsobom, že vy, aj keď tú matku zbadáte na tom pláste a robíte ďalej, tak ona podľa zákonu schválnosti ide práve vtedy okolo tej latky, keď vy ten plást pritláčate k ďalšiemu. Takže ja mám takýto hack na to, že vždy, keď tú matku zbadám, tak si ju vychytím do tejto klietočky a položím ju na rámiky. A až keď celú prehliadku skončím, všetky plásty vrátim na svoje miesto, až na samý koniec, tesne predtým, ako idem ten úl zavrieť, matku pekne vypustím a vtedy si poznačím, odfajknem, že som tú matku videl do tej kolónky. A týmto mám zaručené, že ja som jej na 100% nejako nemohol ublížiť. To, že si zafajkávam aj, že som videl vajíčka, má zase taký zmysel, že keď sa napríklad niečo s tým včelstvom stane, tak viem, že v akom časovom horizonte sa to asi mohlo stať. Že ja viem, že kedy posledne som tie vajíčka videl. Toto mi veľmi pomohlo, takže veľmi to odporúčam si takto jednoducho vlastne značiť pri každom dátume, okrem toho, že čo sme urobili, aj vlastne aj prítomnosť teda tej matky, aj vajíčok. Ono, škoda, že tu nemám nejaký z minulého roka, ale vidno, že ono, niekomu sa možno zdá, že tu mám málo tých kolóniek, ale väčšinou som prišiel tak do polky každý rok, hej? Že ja sa naozaj snažím tie úkony tak spájať, aby som do toho úla stále nechodil. Čiže dopredu si premyslím, čo presne idem robiť a radšej to spojím s niečím iným. A takto potom tie včielky menej vyrušujem a oni sa potom môžu venovať svojej práci. Je to aj kvôli tomu, že je to ako keby moja taká ako keby filozofia, že tak ako keby mať rád tie včely a nejako veľmi do nich nezasahovať. Takže aj tie minuloročné boli niekde v polke, čiže možno nejakých 7-8 krát som za celý ten rok robil ten zásah. A to sa snažím včeláriť práve že protirojovo, tým, že vlastne snažím sa ísť takou zootechnikou, aby sa mi včely vôbec nerojili, čo sa mi zatiaľ celkom darí. Ako to si možno poviem v nejakom inom videu. Takže toľko to k týmto úlovým výkazom, takže ja mám vlastne na každý jeden úl, mám to očíslované podľa čísel, aby som v tom nemal zmetok, čiže ja sa kedykoľvek viem vrátiť k danému úlu a pozrieť sa, že čo som tam kedy robil a tú situáciu, čo sa tam stala, môžem nejako vyhodnotiť na základe toho, či som ja tam niečo pokazil minulé, alebo nie. Okrem tých údajov, čo som spomínal, tam mám ešte zaznačené jednu dosť dôležitú vec, a to sú údaje o matke.
Že vždy, keď sa pozriem na tú kartu, tak viem, že z akého roku je v tom úli matka, aký má pôvod, či je označená akou farbou a či má zastrihnuté krídlo. Takže ja všetky tieto údaje na každej tej karte mám a viem napríklad, keď potrebujem nájsť matku, viem, že je označená akou farbou, stačí sa tam pozriem, viem, že je zastrihnutá, viem, skadiaľ je, keď vidím, že tie včielky náhodou majú nejaký dobrý rozvoj, tak sa pozriem, aký má tá matka pôvod a zistím, tak toto je dobrý pôvod. Keď náhodou to nejako zaostáva, tak vidím, že tieto matky napríklad také dobre nie sú. Tak aj toto sa dá podľa toho napríklad veľmi dobre sledovať.